Ja vás srdečne pozdravujem už zo 4. ročníka medzinárodného PMU kongresu Permanent Makeup. Dnes sa nachádzame v priestoroch hotela Crowne Plaza, ktoré sú výnimočne krásne. Celá táto naša akcia bola rozdelená na dve časti, čiže na ránu obednú časť, kde vlastne dievčatá sa zúčastnili súťaže. Tento rok sme mali 43 účastníčiek, z toho vlastne niektoré mali aj dve práce, takže dokopy bolo 67 prác. Veľmi sme boli rádi, že vlastne tieto dámy nás poctili svojou účasťou, lebo stálo ich to jednak čas a mali v tom naozaj že vloženú svoju veľkú námahu, pretože oni každá jedna, keď sem prišli súťažiť, tak sa snažili zlepšiť. Konkurencia bola veľmi silná. Súťažilo sa v 6 kategóriách, obočí rôzne techniky, ako je powder brow, hairstroke, potom to boli tieňované očné linky, pery a mini tetovanie. A keďže niektoré naozaj dosiahli krásne úspechy, tak ich to strašne veľkým milovým krokom posunie dopredu. Pretože každý ročník je stále lepší a lepší. S vyššou úrovňou, s vyššou účasťou a s kvalitou prác, ktoré tu môžeme vidieť. Budú motivované a budú krajšie tvoriť, čo bolo vlastne cieľom tohto celého podujatia, aby spĺňali najlepšie predstavy svojich klientov, aby sa ich proste poslanie naplnilo, pretože poslaním permanentného make-upu je skrášľovanie žien a to je veľmi pekným poslaním. Tento rok musím povedať, že bolo to o to trošku viacej náročné, pretože máme dosť veľa účastníčok a účastníkov teda, jednak súťaže a takisto demozóny. Krásne prezentácie od našich speakerov, ktorí budú ukazovať svoje nové techniky a svoje finty, čo sa týka rôznych kategórií permanentného make-upu. V druhej časti v tej demozóne pracovalo 20 profesionálov, ktorí boli to medzinárodní odborníci zo Slovenska, z Čiech, z Maďarska, dievčatá z Poľska, zo Španielska, ktorí predviedli svoje práce, rôzne nielen obočie, pery, očné linky, takisto vlastne trikopigmentáciu, to znamená tetovanie vlasov, takisto areola, piercingy, mini tatu, takže naozaj to bolo veľmi široko zastúpené. Vo večerných hodinách sa uskutočnil gala večer, kde vlastne boli dievčatám odovzdané ceny. A myslím, že to bolo veľmi náročné aj pre celkovo porotu, pretože práce boli nádherné, naozaj bol problém vyberať. Mojou úlohou na tomto kongrese bola úloha porotkyni. Môžem zhodnotiť oproti ostatným ročníkom tento ročník fakt veľmi silný ročník. Boli tu zvučné mená artistiek z celého Slovenska. Človek by chcel, aby vyhrali všetci. Oni naozaj, že mali krásne práce. Ja som sa pýtala poroty, že ako to videli a všetci hovorili, že wow, tam boli veľmi malé rozdiely medzi tými hodnoteniami. Verím, že sme vybrali správne, že víťazi dnešného večera celého dňa budú sa tešiť, že sme mnohé artistky namotivovali. Pretože naozaj tie práce boli veľmi pekné. To ja by som strašne chcela s Andrejkou, spolu by sme chceli, aby boli všetci na stupni víťazov, ale potom by to nebola súťaž. Mali sme 18 výhercov, v každej kategórii po 3. Veľmi hodnotné ceny dostali. Prvé umiestnenie dostalo prístroj na permanentný make-up, či už bezdrôtový alebo drôtový, kompletné sety dostali. A tieto prístroje sme dostali od našich sponzorov a sme im veľmi vďační. Verím, že dnešných súťažiacich, ktorí vystúpili z komfortnej zóny a prišli dnes sem medzi nás a ukázali nám svoje práce, ich to namotivovalo a budú pokračovať ďalej v tých súťažiach a že im to vlastne otvorí tie dvere v ich práci. Želám im veľa úspechov so zákazničkami, verím, že budú na ne hrdé a tak ako rodinní príslušníci, tak aj zákazničky. Myslím si, že aj všetci účastníci, či už speakeri alebo umelkyne, aj umelci, dneska tu máme aj umelca, sa tešia na tento každoročný kongres, pretože má vysokú úroveň a môže sa tu nielen odprezentovať, ale sa aj toho je veľa naučiť. Mali sme veľmi pekný program, kde nám vystúpil teda spevák. Bol to Matúš Kolárovský, svojím umeleckým menom Jael, ktorý nám zaspieval 3 svoje pesničky, najobľúbenejšie. A takisto aj gitarový virtuós Davida Bileka, ktorý vlastne vypredáva svoje koncertné turné po celom Slovensku jedno za druhým.
podal takisto úžasný výkon ako Matúš Kolárovský. Bolo to naozaj veľmi príjemné vidieť, že tí hostia boli nadšení, výskali, tlieskali a pre nás to bolo totálne zadosťučinenie za celú našu námahu a za celú našu prácu, čo bolo vlastne 8 plných mesiacov. Dúfam, že teda všetci sa dobre zabavili, dobre cítili. Víťazkám samozrejme prajeme všetko dobré, blahoželáme a ďakujeme všetkým účastníčkam za to, že teda prišli a podporili nás. Ďakujeme.